K tejto úvahe ma podnietila informácia o tom, že niektorí ľudia, ktorí sa podpísali pod petíciu na podporu prezidentského kandidáta Roberta Fica, napokon nepotvrdili, že sú medzi signatármi, a v prípade niektorých sa vyjasnilo, že sú to priamo zastupcovia strany Smer alebo zamestnanci štátnej správy. Mám v tejto súvislosti niekoľko myšlienok aj v kontexte toho, čo sme publikovali pred pár týždňami v našom Ivo barometri za posledný štvrt rok roku 2013, ale skôr než to okomentujem, urobím jedno také osobné uznanie. Ja som sám pred pár dňami sa ocitol medzi signatármi výzvy adresovanej kandidátom v prezidentských voľbách s takým apelom, aby neutočili na seba, aby v tom druhom kole, v prípade, ak sa jeden z nich dostane, aby vyzvali svojich voličov a podporili tohto kandidáta. Samozrejme, môjim motivom nebola podpora nejakého konkrétneho kandidáta, ale nejaká blízkosť k politickým stranám, ktoré teda svojich kandidátov nominovali, alebo ku konkrétnym kandidátom. Vedla ma k tomu úvaha o tom, že v situácii, keď jedna strana fakticky ovláda celý mocenský mechanizmus v krajine, by bolo prinajmenšom riskantné, aby ešte aj predseda tejto strany sa stal prezidentom. Čiže aby bolo jasné, aké motívy ma viedli k tomu, aby som sa podpísal pod touto výzvou. To bola práve snaha zabraniť koncentrácii moci v rukách akékoľvek strany. To znamená, aby bolo jasné, keby akákoľvek strana, ktorá by dnes na Slovensku, či už je to KDH, SDKU, SAS, MOST, SMK, Nova, obyčajné ľudia alebo komunistická strana, keby jedna z týchto strán naozaj mala všetky mocenské pozície v štáte a ešte jej predseda by dnes kandidoval na funkciu prezidenta, rovnako by som postupoval a rovnako by som upozorňoval verejne, že teda sú tu určité prejavy, ktoré zakladajú riziko. No a teraz tá úvaha, ktorá sa týka určitých odhalení v súvislosti s petíciou na podporu Roberta Fica, predsedu vlády a predsedu Smeru ako prezidentského kandidáta. Pred pár dňami sme zverejnili Ivo barometer, v ktorom sme upozorili na to, že sa tu prejavuje syndrom jednej strany. Myslím si, že to, že pod túto výzvu sa podpísali priamo zástupcovia tejto strany, buď v štátnych funkciách, alebo vo verejnej správe, alebo ľudia, ktorí priamo vo svojej aktivite, vo svojich funkciách závisia od štátu, myslím si, že to potvrdzuje to, k čomu sme dospeli, že naozaj je tu jedna strana, ktorá sa správa tak, ako keby neexistovali tu nejaké strany a jednoducho iba ona má nárok na to, aby vyjadrovala záujmy celej spoločnosti, aby využívala administratívne kapacity štátu, aby prezentovala svoje priority ako celospoločenské priority a aby nebralo do úvahy záujmy, názory, stanoviska iných alternatívnych politických strán. Pritom vieme, že hoci strana Smer má väčšinu v parlamente a disponuje zatiaľ podporou väčšej časti spoločnosti, ale nie väčšej a v absolútnom vyjadrení, ale iba väčšej v porovnaní so všetkými inými stranami, ale teda sumárne podporovateľia iných stran, prípadne nevoliči, tvoria stále väčšinu v tejto krajine. Podľa mňa bolo veľmi zle s našou demokraciou, keby tento syndrom jednej strany sa naďalej rozširoval, keby ľudia pracujúci v štátnych inštitúciách boli vedení k tomu, aby vyjadrovali svoje politické sympatie spôsobom, ktorého teda sme boli svedkami pri tejto petícii. Naozaj existenčná závislosť štátnych zamestnancov od vlády podľa mňa diskvalifikuje na vyjadrenie akékoľvek politickej pozície v zmysle podpory napríklad kandidáta, ktorý je v súčasnosti predsedom vlády a ide sa zúčastniť na voľbách prezidenta. Takže mali sme pravdu, keď sme upozornili na to, že tu sa prejavuje syndrom jednej strany. Bohužiaľ, to sa prejavuje opakovane. No už iba na záver jeden zaujímavý údaj. Za posledných 25 rokov v európskych krajinách, vrátane krajín Európskej únie, v krajinách s republikánskym zriadením nebol zaznamenaný prípad, keď úradujúci predseda vlády kandidoval v prezidentských voľbách. Samozrejme, kandidovali bývalí členovia vlád, ale aby kandidoval priamo úradujúci predseda vlády, čiže oficiálny štátny činiteľ najvyšší
a jedné z najvyšších ústavných predstaviteľov vo výkonnej funkcii, tak toto nebolo zaznamenané, ale bola tu jedna výnimka a takýto prípad bol pred 3 rokmi zaznamenaný, nie síce v členskej krajine Európskej únie, ale bolo to v Rusku, keď vtedajší predseda vlády Vladimír Putin kandidoval znovu a vyhral prezidentské voľby.